Predstav si, že si v zahraničí vyhľadneš po dlhej prechádzke, tak si nájdeš najbližšiu reštauráciu, ale tam nastane nejaký problém. Čakáš dlho, príde ti niečo iné, ako si objednal, niečo tam chýba, je tam vlás, je to studené alebo je to nedopečené a ty nevieš, ako sa máš sťažovať čašníkovi. Tak poďme si dnes prejsť takých 11 praktických fráz, ktoré môžeš využiť, keď sa ti stane nejaký problém v reštaurácii a to je ten moment, ktorý strašne nemáme radi, keď sme hladní, tak poďme sa pozrieť, čo môžete povedať, ako sa sťažovať čašníkovi, keď nastane jeden z takýchto problémov. Takže tu je 11 praktických fráz pri objednávaní. Tak ako prvé, klasika, je to trochu studené. Je to trochu studené. It's a bit cold. It's a bit cold. A bit trochu. Alebo môže byť it's cold. Studené, keby to bolo úplne studené, také zmiernenie sa môže použiť to a bit. It's a bit cold. Keď príde niečo iné, ako ste si objednali, excuse me, we didn't order this. Excuse me, we didn't order this. Prepačte, toto sme si neobjednali. Takže môže to byť buď iná príloha side dish, alebo môže to byť úplne iné jedlo. Ďalej sa môže stať, že vám chýba príbor, takže buď keď chýba celá príborová sada, tak we're missing cutlery, chýba nám príbor. Alebo keď chýba iba jedna časť z toho príboru, čiže lyžička, vidlička, nožík, tak môžeme povedať could I have a spoon? Môžem dostať lyžičku. Could I have a knife, please? Môžem dostať nožík. Alebo could I have a fork, please? Môžem dostať vidličku. Takže sa môže stať, že vám chýbajú nejaké obrúsky a to by sme teda mohli povedať ako napkins a podobne tako s tým príborom, tak môžeme začať we're missing napkins. We're missing napkins. Pri jedlách, napríklad aj pri mese, pri stejkoch sa môže stať, že je to prepečené, ale je to viac upečené, ako sme chceli, tak tam môžeme povedať it's overcooked. It's overcooked. To je, že prepečené, že to viac upečené, ako by to malo byť. Alebo je to spálené. It's burnt. It's burnt. Je to spálené. Alebo môže sa stať opak, že nám príde niečo také surové, nedopečené, buď zemiaky, rýža, mäso, tak ktorý môžeme povedať it's undercooked. It's undercooked. Stáva sa takisto, že jedlo býva príliš slané alebo príliš korenené, tak tam môžeme povedať it's too salty. It's too salty. It's too spicy. It's too salty. It's too spicy. Alebo nebodaj si nájdete vlastne, kde v jedle, čo sa mi teda už bohužiaľ stalo a vtedy tam môžete povedať there's a hair in my food. There's a hair in my food. Je tam vlas v mojom jedle, alebo teda v polievke, keby to bolo, tak tam môžete povedať there's a hair in my soup. There's a hair in my soup. Takisto sa stáva, čo sa mi stalo už niekoľkokrát popravde a je, že požiadala som, že nechcem to bez syra, alebo že chcem to jedlo bez syra, alebo to chcem bez cukru, bez medu, bez citrónu, ako to často teda býva, keď si objednávate čaj a niekedy vám to potom zaúčtuje, keď ste to nechceli, alebo nechcete tam syr napríklad, nechcete nejakú ingredienciu, alebo keď máte alergiu, tak keď vám to príde, tak tedy môžete povedať I asked for no sugar. I asked for no cheese. Takže požiadal som o teda žiaden syr alebo žiaden cukor alebo čokoľvek iné, čo vám priniesli navyše. Keď už dlho čakáte a je vám to teda podozrivé, tak môžete sa ohlásiť a povedať we've been waiting a long time. We've been waiting a long time. Už sme dlho čakali. We've been waiting a long time. Takisto sa mi teda ešte zo párkrát stalo, že mi zabudli priniesť, čo som chcela, tak potom som sa teda ozvala, ale takto väčšinou štýlom, že could I have lemonade please? A vtedy si spomenuli, že aha, vy ste si objednali ešte aj tú limonádu. Je to teda taká dobrá reštaurácia, dobrá, ako myslím, že dobré služby má.
tak vtedy môže sa stať, že vám povedia the lemonade is on the house. The lemonade is on the house a on the house by teda znamenalo, že je to na účet podniku a že je to ako ospravedlnenie, že zabudli vám priniesť niečo. Niekoľkokrát sa mi to stalo aj v Anglicku, takže aj s tým sa môžete stretnúť a tam by teda povedali it's on the house, je to na účet podniku. Tak poďme si tieto frázy natrénovať. Vyberem zo pár, ktorými ste sa mohli stretnúť, všetky sú teda praktické a poviem vetu po slovensky a dávam 5 sekúnd času na premyslenie a povedie si to po anglicky. Nezabudnite, že takéto praktické frázy učím aj v mojom Royal členstve, kde sa okrem týchto praktických situácií môžete naučiť aj gramatiku, ktorú naozaj využite a praktickým spôsobom. Nezabudnite si stiahnuť aj môj e-book Strach z rozprávania, ak ho ešte nemáte. Link nájdete v popise. Tak poďme na to. Je to príliš slané. It's too salty. It's too salty. V mojom jedle je vlas. There's a hair in my food. There's a hair in my food. Požiadala som bez syra. Ask for no cheese. Ask for no cheese. Je to prepečené. It's overcooked. It's overcooked. Chýba nám príbor. We're missing cutlery. We're missing cutlery. Toto sme si neobjednali. Excuse me, we didn't order this. Excuse me, we didn't order this. Je to trochu studené. It's a bit cold. It's a bit cold. Tak napíšte mi do komentára, aká situácia nepríjemná sa vám stala v reštaurácii, na čo zabudli alebo čo nebolo v poriadku s jedlom a budem sa na vás tešiť na budúce.